chcela sedieť teraz v tom lietadle, ale vyzerá to naozaj efektne. Krásne. Ináč, my rozdávame stále tie klobúky. Ak sa pozeráte na oblohu, tak si ich držte na hlavách, pretože je podstatné, aby ste tie klobúky mali na sebe, pretože nielen to, že klobúk si domov od Rádia Vlna odnesiete, ale my máme pre vás pripravené aj perfektné ceny, ktoré vlastne ale získa iba ten, kto klobúk na hlave má. Presne tak, pretože neoznačení naši ľudia sa budú pohybovať medzi vami a nikdy neviete, keď máte ten klobúk na hlave, že kedy vám niekto zadýka na rameno a povie, že vy ste výherca. My si vás potom pozveme sa na pódium. Okrem iného, že sa s vami porozprávame, tak z pódia možno ešte lepšie uvidíte takéto krásne akrobácie, ktoré nás tu dnes čakajú celý deň. Inak my všetko dávame aj na Facebook Rádia Vlna spolu s Peťou. Tam sú najrôznejšie fotky a budeme radi, keď aj vy pridáte svoje do komentárov. Pokojne aj videá tam môžete pridávať. Myslím si, že je tu čo fotiť, počasie je úžasné, takže Rádio Vlna a Facebook Rádia Vlna, tam čakáme vaše fotografie. Martin Chinoranský, Petra Kamziková, to sú naše mená, budeme tu s vami počas celého dňa. A vidím tu už aj pánov Očovských bačov, na ktorých sa tiež tešíme, veríme, že nám tiež niečo povedia. Ďakujeme teda kolegom z Rádia Vlna za vstup, no ale vráťme sa Jurgisovi Kajrisovi, pretože naozaj ten nenecháva nič na náhodu a hneď sa do toho pustil doslova po hlave. A teda keď sa... Je opäť namotivovaný teraz na svoj výkon. Je to úžasná vec. A tak ako povedali niektorí piloti, s ktorými sme sa rozprávali, pred takýmito ukážkami sa ide väčšinou na lačno do kokpitu. A ja už asi aj šípim prečo. Určite, Jurgis nám už vykreslili niečo na oblohe. Neviem, či toto je ten spomínaný autogram. Ešte asi nie. To vyzerá ako polovica srdca. Možno dá aj tú druhú časť. Alebo nám napíše niečo celkom iné, ale vyzerá to naozaj na srdce. Tak to... Áno, to bude prejav litovskej lásky voči Slovensku. Alebo Slovenkám? Skôr tým Slovenkám, neviem, či to Slovensko až tak leží na srdci ako Slovenky. Inak, keď sa na to pozriete z druhej strany, tak to môže byť aj niečo iné, ale to by som nerozmazával. A za to Jurgis... Ale upozornil na fakt, že Jurgis Kajris je a právom je označovaný ako legenda európskej akrobácie, čo je neuveriteľné. Tento pánko, ak to tak môžem povedať, a schované vo vrecku a ešte to iba pripravuje. Včera nám čo to ukázal a teda mnohých divákov v jednej chvíli viac než mimoriadne prekvapil a tuhla kružila. Takže nakoniec to bol smajlík pre všetky Slovenky, nie srdiečko. Vidíte už pomerne vysoko, ešte stále to lietadlo schopné motoricky ťahať vyššie. Dámy a páni, a teraz to prichádza, skúsme to rátať, to bola 4., 5., 6., 7. otočka, 8., 9., 10., 11., 12., 13., 14., 15. No neviem, toto bolo neuveriteľné. Poprosím vás, veľký potlesk pre Jurgisa Kajrisa, toto bolo fenomenálne. Bolo to určite fantastické v týchto otočkách. Je to nazvať špirály alebo vývrtky, ako chcete. Určite nie je ľahko ani tomu pilotovi a znovu je to prichádza ten spomenený lomcov a pilot skutočne lomcuje s lietadlom vo vzduchu. Lietadlo sa otáča okolo všetkých svojich osí. Keby som tak v stručnosti chcel porovnať vystúpenie Jurgisa Kajrisa a potom Miláčika, Slovenského publika, Zoltána Vereša, ja som sa zhrnul do toho, že Jurgis sa viacej sústredil na tú vertikálu a na tie manévry, tak je viditeľné pred divákom svížené tým dymom alebo tou dymovou stopou, ktorá z neuveriteľne visí na vrtulí. A nastáva teda ticho a voľný pád. Samozrejme absolútne kontrolovaný. No a teda, keď si to porovnávame aj s inými strojmi, onedlho po pristáti Jurgisa Kajrisa príde teda stroj úplne iného typu, bude to belgická F-16, ktorú teda nebudeme môcť asi až tak vedieť okomentovať, ako to bude to poriadne kľúčové. Ale teda, keď si to aj porovnáme, tak v Jurgis je tá nižšie. Ako je možné, že niektoré stroje môžu byť v jednej výške a druhé môžu ísť za nižšie? Áno, Jurgis je majster, pán akrobat, ktorý patrí do kategórie tzv. Unlimited, takže u ňoho je tá najnižšia povolená výška skutočne minimálna. Uvádza sa výška 0, čiže relatívne
približne okolo 2-3 metrov v tých najnižších fázach, rovnako ako Zoltán Verež. Dvaja vládnu teda strojujú v malých a prízemných výškach. Opäť nám Jurgis dokazuje, že z týchto lietadlov sa dajú skutočne stvárať neuveriteľné kúsky, to teda akrobatické súčky, 31 a dokáže to neuveriteľné kúsky. Bude prízisko. Takže naučím sa to vyslovovať, určite si to zaslúži Kairis. A ako možno máte mal 60+, to bude si, že 60 ročný a starší pán je schopný znášať násobky podťaženia, ktoré dosahujú skutočne až rozprávať trošku Maťko, takže tu je to také krátkodobejšie, ale o to intenzívnejšie. Presne, spomeňme si na chvíľu, prednedávno sme tu pár minút dozadu mali Martina Kuťaku, displej pilota našho MiG-29, ktorý teda nám ukazoval, tak sa snažil vysvetliť, aké je to priťaženie 8G, ktoré on zažíva vo svojom MiGu, tak povedzme si, že túto pán Kairis zažíva až 14-násobné priťaženie. Jeden z jeho manévrov by sa mal volať, alebo mala byť tzv. Krásny leď na chrbte. V takomto prípade si treba povyberať z vreca k veci, pretože to máš potom okamžite po celom lietadle, v celej kabine. Trošku si pripadám ako tie postavičky z filmu Vrchní prchní, keď tento... Teraz máme možnosť zamávať Jurgisovi, vykonajme túto činnosť, pretože on nás... Toto by mala byť spomínaná pobral pod postavičky, tak na chvost. Toto aj bolí možno v krku, keď sa takto prudko zastaví, respektíve pomaly. Čiže sa možno už urazil s tým, že je viacej na vertikále, takže občas nám chodí aj trošku na zem. Zastane, pozri sa, zastane. To má byť pád do chvosti. Zatiaľ je to perfektne, lieta presne 8 km prestávacie dráhy, neporušil displejovanie, takže určite sa bude to učiť. Čo sa týka tej orientácie hore, tak nie